Ani dnes vám nejdeme nič predávať. Máme nachystanú jednu zaujímavú správu, ktorá sa týka kávy a možno vás bude zaujímať, čo tam máte. Ja nemám teraz na mysli cukor, smotanu ani lyžičku, ale niečo, čo tam v tej káve naozaj nechceme mať. A potom 5 vašich otázok a 5 mojich odpovedí. Ak sa vám páčia naše videá a ešte nie ste prihlásení na odber, zakliknite si teraz v pravodole odber aj značku zvončeka a žiadne naše video vám už neunikne. Európski vedci už v roku 2015 zanalyzovali uvoľňovanie nežiaducich kovových jónov do vody a kávy, ktorá sa pripravuje rýchlovárnou kanvicou, filtrovacím zariadením, ktoré si same melie aj kávu, alebo kávovármi, ktoré používajú kapsle. V analyzovaných vzorkách sa zamerali na uvoľnený zinok, nikel, olovo, chróm a mangán a zistili naozaj veľmi zaujímavé veci. Zistili, že rýchlovárne kanvice neuvoľňujú nadlimitné množstvo žiadneho zo sledovaných kovov do vody. Takže rýchlovárne kanvice sú v tomto zmysle bezpečné. To, čo je na tejto štúdii veľmi zaujímavé, je, že oni analyzovali, ako sa ten materiál, ako sa tie kovové časti a kovové jóny následne vo vode a v káve správajú, ako sa mení koncentrácia pred dekalcifikáciou a po dekalcifikácii. Teda to, čo odporúčajú všetci výrobcovia, že treba z tých zariadení odstraňovať pravidelne vodný kameň. Áno, na jednej strane to je veľmi užitočná, prospešná vec, samozrejme, ale na druhej strane, a tu sú tie výsledky veľmi zaujímavé, bolo zistené, že po dekalcifikácii uvoľňujú kávovary filtrové najviac kovových jónov do vody a teda do kávy, ktorá sa v nich pripravuje po dekalcifikácii. V jednom prípade v štúdii sa mi nepodarilo nájsť, ktorá značka a ktorý prístroj. V jednom prípade zistili, že bezprostredne po dekalcifikácii, prvý, druhý deň po tomto opatrení, bola koncentrácia olova až 150-násobne vyššia, než je povolené limitné množstvo. Vo väčšine prípadov však tie hodnoty boli len okolo 4-6 násobku, len preto, pretože je s tým spojená aj dobrá správa. Už na tretí deň po dekalcifikácii sa hodnoty uvoľnených jónov vracali na hodnoty spred dekalcifikácie. Čo z toho vyplýva, že nemáme dekalcifikovať, nemáme zbavovať zariadenie vodného kameňa? Určite nie. Určite nie, pretože to potrebujeme odstrániť z rôznych iných dôvodov. To, že tieto materiály po takomto chemickom zásahu uvoľňujú viacej kovových jónov, sa dá vyriešiť dvomi opatreniami. Prvým, keďže vieme, že už na tretí deň po používaní najmä týchto automatov, ktoré si melú kávu a používajú vnútorné filtre sami, že ten obsah kovových jónov vylučovaných do kávy klesá dramaticky. Z toho vyplýva dobrá správa, že po dekalcifikácii by sme mali niekoľkokrát, nie len raz alebo dvakrát, niekoľkokrát prepláchnuť ten kávovar čistou vodou. A ja si dokonca myslím, že by v tom mala byť aj káva. Ja by som kľudne obetoval 1-2 porcie kávy, pretože si myslím, že na vytvorenie takej tej mikrovrstvy zoxidovanej, ktorá potom bráni uvoľňovaniu kovových jónov, sú potrebné aj tie kyseliny z kávy. Že možno nestačí čistá voda. Takže to je prvá dobrá správa. Druhá dobrá správa je, že kapslové kávovary uvoľňujú tých nežiaducich kovových jónov oveľa menej než tieto zariadenia. Z toho vyplýva zase, že keď urobíte dekalcifikáciu v takomto kapslovom kávovare, tak tie preplachy nie je potrebné urobiť toľkokrát a možno ani tú kávu nemusíte na to obetovať. Táto štúdia je už z roku 2015, myslím si, že má celkom praktické uplatnenie. Neviem, či ste už o tom počuli a či ste počuli o tom, že by vás niekto začal upozorňovať na to, že práve po tej dekalcifikácii je potrebné toto urobiť. A druhé riešenie, ktoré ponúkajú výskumníci, je, že musí to mať aj technologickú možnosť, ako tie materiály upraviť tak, aby neuvoľňovali kovové jóny, pretože v jednom prípade takéhoto zariadenia zistili, že ani po dekalcifikácii neuvoľňuje žiadne nadlimitné množstva sledovaných kovových jónov. Takže veríme, že naši európski politici budú myslieť aj na riešenie takýchto otázok. Ďalších 5 otázok, vašich a mojich 5 odpovedí prichádza v zápäti.
Nikola sa pýta, aký mám názor na tvrdenie, že nepoužívajte na telo a tvár to, čo by ste nevložili do úst, pretože všetko, čo nanášame na pokožku, sa vstrebáva do nášho systému, krvného systému, rovnako tak, ako aj potrava. Keď som o tom začal premýšľať, vznikli mi v hlave veľmi komické kombinácie, ako napríklad údené koleno, ktoré si niektorí ľudia dávajú do úst, si budú iní ľudia prikladať na povrch pokožky, alebo povedzme opalovací krém, ktorým sa niektorí ľudia natierajú, si iní môžu dávať lyžicou ako zmrzlinu alebo jogurt. Nemyslím si, že tieto v podstate logické úvahy dávajú zmysel alebo dávajú váhu argumentu. Nenatierajte si na kožu nič okrem toho, čo by ste si dávali do úst. Nie, koža nie je najväčší orgán, ako tvrdia proponenti tohoto odporúčania. Koža predstavuje len 6 až 10 %. To svaly predstavujú u ženy asi 37 %, u muža 45 %. Kosti predstavujú 10 až 15 % hmotnosti, celej hmotnosti tela. A teda koža ešte raz len 6 až 10 %, to znamená, že je to okolo 5, 6, 7 kilogramov. Vstrebávanie cez kožu. Vstrebávajú sa iba niektoré látky, musia byť špeciálne upravené na to, aby sa vstrebávali cez kožu. Vstrebávajú sa iba niekoľko milimetrov pod povrch. Môžu sa týmto spôsobom dostať do krvného obehu, lebo sa vstrebávajú do kapilár, ale tá koncentrácia je taká nízka, že sami veľmi dobre vieme, že ak potrebujeme niekde na ranu, na nejakú infekciu na koži použiť antibiotickú masť, nemôžeme týmto istým spôsobom riešiť angínu alebo zápal tráviaceho traktu, ani zápal plúc. Antibiotika, ktoré sa vstrebávajú cez pokožku, nemajú systémový účinok. Nie, nemajú. Vyživovať pokožkou sa tiež nedá. To znamená, nemôžete svoju stravu natierať na seba na kožu a očakávať od toho, že sa vám budú bielkoviny, tuky, sacharidy, vitamíny, minerály vstrebávať cez kožu. Nie, tento argument a toto tvrdenie podľa mňa to naozaj nie je nič, čomu by bolo treba veriť, venovať pozornosť a uvažovať týmto smerom. Ak by to platilo, nemohli by sme sa natierať vlastne žiadnymi krémami, pretože by to mohlo poškodiť celý organizmus. Eva sa pýta, aký je môj názor na kombináciu ovocia s inými potravinami, pretože sa často píše, že sa má ovocie jesť izolovane samotné, pretože ovocie potom kvasí a spôsobuje všelijaké problémy a kombinácia ovocia a zeleniny, že tiež nie je veľmi vhodná. Tento názor Eva je už dávno prekonaný. My sme to už v našich videách spomínali. Uvádzal som, že v mnohých prípadoch je konzumácia ovocia a zeleniny alebo konzumácia ovocia a povedzme strukovín, ktoré obsahujú železo, veľmi prospešná, lebo organické kyseliny z ovocia zlepšujú vstrebávanie rastlinného železa a zlepšujú aj vstrebávanie vápnika. Nevidím na to dôvod. A ak vám ovocie v kombinácii s nejakými potravinami spôsobuje nejaké tráviace problémy, nafúkovanie, krče alebo zrieďuje stolicu, takto veľmi pravdepodobne spôsobujú FODMAPové sacharidy, pretože v niektorých druhoch ovocia ich je naozaj veľa a v tom prípade potrebujete náš FODMAPový koncept. Nájdete to na našej stránke Encyklopedia AKVSK alebo v popise pod videom nájdete priamy link na prístup k týmto informáciám. Patrik nám napísal, že jeho partnerka má diagnostikovanú celiakiu a že doteraz žili v presvedčení, že naozaj nesmie zjesť nič. Ani stopy lepku v nejakej potravine. Nevraví, že sa to zmenilo, ale priateľka čítala na stránke bezlepku.sk nejaký odborný článok, v ktorom nejaká lekárka tvrdila, že nie je problém v tom dať si niečo lepkové, že to nie je problém pre telo ani pre mozog. Že na budúce už nebudeme vedieť tak ľahko odolať, že kľudne nech si dá krajec poriadneho lepkového chleba, ale iba raz za čas. Ja osobne si myslím, že ide len o ľudí, ktorí si milia senzitivitu nálepok s celiakiou a ja si myslím, Patrik, ešte niečo horšie. Ja si myslím, že tí ľudia nevedia, o čom hovoria. Pokúšali sme sa nájsť článok, ktorý spomínate, nenašli sme ho, ale budem reagovať na pomerne rozšírené tvrdenia tohto charakteru. Nie je pravda, že človek s diagnostikovanou celiakiou môže dokonca, že by mal z času na čas konzumovať lepkové potraviny.
Ak to človek urobí čo len raz za mesiac, tak si celoročne vytvára takú situáciu, ako keby nedodržiaval bezlepkovú stravu. Vôbec. Po jednej intoxikácii lepkovou potravinou alebo stopami lepku, aj v nechcenom, nežiaducom prípade, keď dojde k nejakej nežiaducej kontaminácii pri jedení v reštaurácii alebo niečo podobné, alebo uveríte v hipsterskej kaviarni a cukrárni, že bezlepkový koláč je bezlepkový, ale oni to budú naberať lepkovou naberačkou a prilepia vám na to jednu jedinú omrvinku, tak vám zrušili dietu asi na 3 mesiace. To črevo sa dáva po takejto jednej intoxikácii do poriadku aj niekoľko týždňov. A preto, ak to človek urobí raz za mesiac, tak to znamená, že ste zrušili bezlepkovú dietu. Ne. Toto je veľmi nebezpečné a bol by som veľmi zvedavý, že či by pani doktorka, ak pani doktorka takéto niečo povedala, aj keď viem o tom aj z našej skúsenosti, aj zo skúsenosti našich klientov, že sú lekári, ktorí toto povedia, alebo sú lekári, ktorí povedia, že čo by ste sa obmedzovali zase aj s lepkovými potravinami. Alebo sú lekári, ktorí povedia, že no, vy už ste sa vyliečili z celiakie, už môžete jesť lepkové potraviny, to je ďalšie nezmyselné a nebezpečné tvrdenie. Bol by som veľmi zvedavý, či by takýto lekár, alebo ktokoľvek, kto takéto informácie šíri, či by to isté urobil aj vo vzťahu ku svojmu dieťaťu. Ja o tom veľmi pochybujem. Žiadne experimenty teda neodporúčam. Ak je diagnóza celiakie správna a bezlepková dieta viedla k zahojeniu čreva a k odstráneniu vymiznutiu príznakov zo strany tráviaceho traktu a iných príznakov, ktoré tá celiakia môže vyvolať, tak je to jasné. Akékoľvek experimenty budú veľmi nebezpečné. Mária píše, že v jednom z našich videí počula tvrdenie, že nie je dobré užívať vitamín E vo forme preparátov, teda vo forme tabletiek a premýšľa nad dôvodom. A napadá len taký, že preparát obsahuje príliš vysoké dávky. V tom by ten problém nebol, Mária. Je to hlavne kvôli tomu, že väčšina tých výživových doplnkov s obsahom E-vitamínu alebo väčšina výživových doplnkov čistého E-vitamínu obsahuje hlavne formu alfa-tokoferol. A klinické a epidemiologické štúdie ukazujú, že napríklad v prevencii onkologických ochorení hrá významnejšiu úlohu forma gamma-tokoferol. A to sú orechy, olejnaté semená a toto je lepší zdroj. Čiže nie je dobré mať len jednu formu toho E-vitamínu, to je po prvé. Po druhé, ten syntetický zrejme pôsobí v organizme nejako inak, pretože jedna už relatívne dávna a klasická fínska štúdia ukázala, že keď podávali fajčiarom beta-karotén a E-vitamín v tabletkách, od čoho očakávali, že tí fajčiari budú chránení a budú mať menej rakoviny, tak táto intervenčná štúdia musela byť zastavená asi v polovici trvania, pretože sa ukázalo, že fajčiari majú s beta-karoténom v tabletkách a E-vitamínom v tabletkách rakoviny plúc viac. Bum. Takže aj to je dôvod, prečo si myslím, že v prípade E-vitamínu, neplatí to o všetkých vitamínoch, toto ale v prípade E-vitamínu, že je naozaj bezpečnejšie spoliehať sa na tie prírodné zdroje. Diana nám napísala, asi po roku dojčenia sa mi začali odhalovať zubné krčky a zuby začali byť neprimerane citlivé. Stomatologička konštatovala, že ide zrejme o deficit vápnika a tým bol môj problém vybavený. Viete mi prosím k danej situácii poradiť? Je nutné užívať nejaké výživové doplnky, aby moje ťažkosti ustúpili? Diana, veľmi pochybujem, že by išlo o deficit vápnika. Naozaj veľmi. Pretože to, čo sa vám deje v ústach, je zápal ďasna a zápal periodontu, teda tých tkanív, ktoré sú okolo zuba a ktoré držia ukotvený zub. A ten zápal, ktorý tam prebieha, spôsobuje degeneráciu tkaniva a tie tkanivá a ďasná sa zmenšujú a krčky sa tým odhalujú. A keďže krčky nemajú svoju kryciu vrstvu, teda sklovinu, tak tieto krčky potom sú citlivejšie. Ak sa človek v takejto situácii snaží dodržiavať dentálnu hygienu ešte nástojčivejšie tvrdšou kevkou, nevhodnou kevkou, abrazívnymi
pastami, teda takými, ktoré v sebe majú nejaké mikročastice alebo také, ktoré naleptávajú povrch, aby ste si bielili zuby, tak toto všetko tým krčkom škodí a spôsobuje zvýšenú citlivosť a bolestivosť. Reaguje to na teple, studené, sladké a podobne. Nie, toto nie je otázka vápnika. Ústna hygiena je veľmi dôležité opatrenie v takejto situácii, ale nemali by ste používať agresívne čistiace prostriedky, kefku čo najmäkšiu. S dentálnou hygieničkou by ste sa mali poradiť o tom, že či by nebolo dobré odstrániť zubný kameň a o tom, či by pre vás bolo vhodné používať tú ústnu sprchu, ktorou by ste si vy čistili tie periodontálne priestory, ktoré normálne kefkou nevyčistíme. To sú priestory, ktoré sú tam vo vnútri medzi ďasnom a zubom, ktoré naozaj nie sú prístupné kefke alebo inému mechanickému čisteniu, okrem tej ústnej sprchy a dentálnej nite. Čiže používať dentálnu niť je tiež veľmi vhodné opatrenie. Úprava stravy. Počas dojčenia si ženy zvyknú upraviť stravu tak, aby mali mlieko husté, kalorické, síte, takže to zvyčajne býva veľa cukru, veľa sladkých potravín, lebo to deťom veľmi chutí, a mlieko je z toho hustejšie, deti sú z toho vysmiaté. Takže treba sa aj týmto smerom zamyslieť, či vaša strava akoby nezdeformovala, lebo toto môže potom narúšať zdravie ústnej dutiny. A ďalšia vec v tejto súvislosti je tiež veľmi zaujímavá, že časté vyjedanie, a to tiež tie mamičky dojčiace, ktoré už začínajú s príkrmami a všetko ochutnávajú, skúšajú, tak vlastne si spôsobujú v ústach rovnaký problém, ako spôsobuje časté jedenie v tráviacom trakte. A to znamená, že častý prísun cukrov a bielkovín do povlaku na povrchu zubov spôsobuje, že sa tam premnožujú baktérie, že sa mení ústna mikrobiota a toto všetko sa deje aj na úrovni toho periodontu, tých tesných priestorov medzi ďasnom a zubom tam vo vnútri a toto štartuje zápal a preto tá ústna hygiena a preto úprava stravy a preto jedenie iba 3-krát denne. Aj pre ústnu mikrobiotu, aj pre ústnu hygienu. Ústne probiotika, najmä také, ktoré sú určené na cmulanie, možno aspoň raz denne večer pred spaním tesne. A odporúčil by som ešte koenzym Q10 ako výživový doplnok, ktorý tomu môže pomôcť v dávke 120 mg. Máme takú tabletku na slovenskom trhu 2-krát za deň vždy s jedlom. Držím vám palce, ďakujem dnes za pozornosť. Verím, že odteraz vieme, že si máme preplachnúť kávovar, najmä potom, keď ho zbavíme vodného kameňa. Ďakujem za vaše otázky a odpovede. Viva la vita! Napíšte nám pod video do komentov témy, ktoré vás zaujímajú, radi ich zvážime a môžete sa tak stať spolutvorcami našich videí.